Tu sú, ja to zbieram každé ráno, také žuté vedierko mám tuto, čo zbieram. Suché. Vykašli sa už na to, Drahoš. No ale teraz tulipány som mala tiež také krásne, no ale to všetko. Krasáci sa vybrali na Hriňavu. Kam si nás pozvala? Čo sa tu bude diať? Na Košútku som vás pozvala. A? Gazdovanie na Hriňovských Lázoch. Silný a žena ma bude stále ľúbiť. Všetky sú také. Počul si, Drahoš? Všetky sú také. Super. A Maťa je taký, že ma nebude ľúbiť? Jednu pána Boha žádám, aby prišiel starodávny galán, aby prišiel potešiť srdenko, jak teší vám koňa potom. Keď som išla dolinu, dolinu, pekné devčence, poďte kúknúť, aj o koštu, ak môžete. Nie devčence, ale tie proteíny. Výborné to je, kúknite. Necháme vám vodu, necháme vám vodu. Ten lopárik potrebujete? Áno, áno. Že by som si ho zobral aj s tým sírom. A ja by som si takú jahodovú. Dina, kde si máš voľakú dobrovoľnú cenu? Tiesi šišky, cena je dobrovoľná. Tiesi šišky, výborné šišky, jahodové. Najlepšie v Hriňovej, výborné šišky. Jahodové koláče, kúpte si. Výborné sú. A platí u vás mena, pán Boh zaplať? Hej, tak jednu. Tiesi šišky, výborné šišky, mafiny, jahodové koláče. Mám kakšie fotku. Pozor, lebo vás odfúkne. Len aby nejaký zvuk vyšiel. No ide. No, už skoro bolo. Robíme našu krasackú fojarku, zoberieme naspäť, trochu pomôžeme círku vyvrtať a potom budeme vyhrávať na našej výročke. Hlavne pre chlapov, to je už rozkúšané. A čo je pre chlapov? Ako sa to volá, čo to je? Potom je tam aminokyseliny, bielkoviny, nič, všetko, čo ľudský organizmus potrebuje. Tak to nie. Taký domček, stačí mi k narodeniu, aj v takomto prostredí.
A ja hovorím, že by som tu nebývala ani za škôr. Nie? Kde? Tu? Aha. Prečo? Koho? Čoho by si sa bála? Aj tak ho nekúpiš, čože to už tu. Takže, vážení rodičia, prinesli sme vám ženicha, ktorý pýta vašu dceru o... Snímeš moji rúži? No veď mu povedz niečo. Onemeli ste úžasom, čo? No. Dobrý deň, pani gazdina. Zdravie slúži. Dobrý obed ste mali. Nás ešte len čaká. Čo ty povíš, synku? Majte sa tu s pánom Bohom. Jej. Odkryjem, ale aby ma nožíkom neurezal. Ojoj, to sú dobroty. No nádherné. Joj, toto je chlebík. Toto je chlebík, pán kameraman. Toto je chlebík. Aj slaninku, tak ako voľa kedy, z nožíka. Aj chlebík je domáci, hej. Áno, výborný. A tu má ešte kúsok, je tvoje. Hej, si chleba trošku dá. Drahoško, ty si ale Maroško. Nie, ja som Maroško. Teda není som Maroško, ja som Marianko. Chutí, Drahoško? Chutí? Výborné. Jaká bola? Dobro, a barane. Ďaká, dovidenia, dovidenia. Barane. Tam mám dve hry. Aj si zanvočíte? Tak rúbali do mňa, ako v hore do pňa. Najpäť sa volám Sultan. To bude chlebi. Taký parádny chlebi. Keď lahnem, asi je to lepšie pôjde. No, lahni. My sme aj hladom zomreli. Dievčence, a so spevom, nie? A tu je Ježiško. Na to myslíš aj dať horať na Guraju. Ej, ďalej. Netreba tu pláci do zemi, troška to. Len odružať, ja na kerova. Pešo, vejďa. Tak, nahu. A nevera. Pane, rovnáko naša berie. Dobrý deň, tu krasatelka. Mohli by ste mi povedať, čo tu robíme, ale prečo tak... sme tu, keď... na čo sme tu, s kým sme tu? Keď chcem z niečoho žiť, musím pohorať, potom zasejeme a budeme žať. Tak Maťačka je hen tam dole. No tak... Tak to bolo opačne. Teraz trošku ma vyrušuješ, hujo kameraman. Á, dobrá brázda, hlboká. Mlatíme ústami. Aké bolo drevo, to je jedna vec, aké hladké, ak je plano, takoto, a čo sa zadiera. Tlesk pre kameramána. A ja že... Nechýbate domov. Nejdeme. Si bavu, si bavu, nie to, nej, spíšame pomôcť.
Leď! Leď, Karle! Karle, leď! Máš? Mám! Ale tvoja tanečnička odpadla. Čau, kamo. Počúvaj, jak sa ti ľúbia títo? Nič moc, že? Čo? Sen sa mi divaj. Sen... Kamarát. Ha? Nazdar. Drahoš. Ako sa voláš? Fuj. Nazdar. No čo povieš? Ako spieva?